Čaute ľudia, dneska si niečo povieme o Tomášovi Paťovi, ktorý vlastne založil svoju značku. Tomáš Paťa narodil sa 3. apríla v roku 1876 v Zlíne v Česku a zomrel 12. júla 1932 v Ostrokoviciach. On bol vlastne zakladateľom obuvníckej firmy Paťa a jeden z najväčších podnikateľov svojej doby, tiež starosta Zlína. A vlastne starostom bol od roku 1923 do roku 1932 a bol verejný činiteľ. Spolu s bratom Antonínom a sestrou Annou založili v roku 1894 v Zlíne obuvnícku firmu Paťa a postupne z nej vytvoril rozsiahly komplex výroby, obchodu, dopravy, služieb a financií. Bol vlastne jedným z najväčších podnikateľov svojej doby, pričom zaviedol originálne metódy riadenia výroby a obchodu a taktiež systém motivácie pracovníkov. Bola to vlastne Paťová sústava riadenia, no a dokázal ovplyvniť množstvo budúcich ekonómov. Jeho postupy boli na vtedajšie podnikanie revolučné a sú stále používané ako príklady top manažmentu. Rozsahom svojich aktivít 35 odborov výroby, obchodu, dopravy, služieb a financií pôsobil na úroveň podnikania v Československu. Nízkymi cenami svojich topánok ovplyvnil profil spotrebného priemyslu. Spolu s budovaním svojho továrenského areálu dokázal podľa svojich predstav prebudovať mesto Zlín. Ako jeho starosta presadil koncepciu záhradného mesta s originálnou funkcionalistickou architektúrou. Zo Zlína sa tento štýl šíril spolu s Paťovými továrňami do ďalších miest v Československu, Európe a Severnej Amerike. Vytvoril rozvetvený vzdelávací systém. Svojich zamestnancov motivoval k využívaniu zdokonalovacích kurzov celoživotného vzdelávania. Zriadil pre nich odbornú školu Paťová škola práce pre mladých mužov a mladé ženy. Ako starosta Zlína presadil zavedenie experimentálnych foriem verejného školstva Zlínske pokusné školstvo. Zriadením nemocnice v Zlíne položil základy modernej starostlivosti v meste a regióne. Presadzovaním projektov diaľkovej, železničnej, leteckej, riečnej a cestnej dopravy mieril k zlepšeniu sústavy komunikácie v rámci Zlínskeho regiónu i celého Československa. Čo sa týka jeho detstva, Tomáš Paťa pochádzal z rodiny, ktorá sa po staročia zaoberala obuvníctvom a prvá zmienka o obuvníkovi Lukášovi Paťovi je z roku 1667. V susedných Želechovciach sa toto priezvisko vyskytuje už v roku 1644. Tomáš, tretie dieťa Antonína Paťu, sa narodil 3. apríla 1876 v Zlíne v Dlhej ulici. Vo veku 8 rokov mu zomrela matka. O 2 roky neskôr sa jeho otec rozhodol znovu oženiť a zároveň presťahovať rodinu a živnosť do Uherského Hradišťa. Tomáš tak prešiel do tamojšej školy, kde sa namiesto českého jazyka vyučil nemecký jazyk. Na prvé jeho remeselnícke kročiky už v rannom veku 12 rokov sa začal zaujímať o remeslo, a to nielen ako topánky vyrábať, ale tiež ako ich čo najlepšie predať. V tom čase už v podstate ovládal všetko, čo mu k živnosti obuvníka postačovalo. V 14. roku odišiel mladý Tomáš proti vôli svojho otca do Prostejova, kde pracoval vo firme Weber, vyrábajúcej obuvnícke stroje. Tam sa veľmi zaujímal o stroje uľahčujúce a zrýchľujúce prácu obuvníkov. Čoskoro však dostal výpoveď, pretože sa jeho zamestnávateľia obávali konkurencie. Tomáš sa vrátil do otcovej dielne, ale po vzájomnej nezhode odišiel bez peňažných prostriedkov do Viedne za svojou sestrou Annou. Tam mu vlastne finančne vypomohla a mladý Tomáš
Jozef v prívode svojho otca vrátil späť do uherského hradišťa, kde sa stal obchodníkom. Jeho podnikateľské začiatky vlastne v roku 1894 zanechal Tomáš a brat Antonín a sestra Anna vyplatiť svojim otcom z rodinného podniku. Od svojej zosnulej matky dostali veno 800 zlatých, s ktorým si v Zlíne založili obuvníckú živnosť ohlasenú na najstaršieho súrodenca Antonína Baťu. Podľa vtedajších noriem nebol totiž Tomáš ešte plnoletý. Pôvodne žiadali o povolenie obuvníckej živnosti v Uherskom Hradišti, kde mesto zámer prevádzkovať živnosť na výrobu obuvy, aby budovať obuvnícky podnik nepovolilo. V Zlíne však získali pre svoje podnikanie pochopenie a súhlas na začiatky výroby. Tým mesto odobrilo, vlastne bez toho, aby o tom riadení dobre tu vedeli, založenie základov budúceho obuvníckeho komplexu. Súrodenci Baťovci spočiatku vyrábali valašskú prešívanú obuv na symetrickom kopite. Ide o rovnaký tvar kopita pre ľavú i pravú nohu a pri jej výrobe využívali predovšetkým prácu domácich robotníkov. Zamestnávali okolo 10 robotníkov, ktorí museli pracovať fixnú pracovnú dobu, za ktorú dostávali pravidelnú týždennú mzdu. Tento spôsob riadenia podniku bol na tú dobu veľmi neobvyklý, ale aj veľmi priekopnícky. V lete 1895 bol všetok ich majetok zastavený na splátky a zmenky, ktoré už nebolo možné platiť. Začali im hroziť žaloby zo stran veriteľov a kríza priviedla Baťovcov do krachu. Keď Antonín odišiel na vojnu, vedenie podniku sa ujal Tomáš. Pokúsil sa zbaviť dlhov, a to spôsobom, ktorý sa opisuje týmito slovami. Čo skoro zima práca podrobila celého. Všetko poženanie môjho života počalo sa tohto dňa. Pochopil som svoju pochabosť na podobňovanie lenivých ľudí, či pánov, či nepánov. Vykonávaním všetkých robotníckych prác našiel som cesty, ktoré viedli k úspore materiálu a zjednodušeniu robotníckej práce. Suroviny nosil som na chrbte z otrokovickej železničnej stanice od polnočného vlaku 10 km do Zlína. Do rána som s jedným robotníkom neraz narezal materiál a ten ráno vydal robotníkom. Robotníci pracovali vodne v noci, až bolo dielo hotové. Potom zase robotníci vyspávali a ja som išiel v noci odviesť tovar, doviesť novú surovinu a aj peniaze na výplatu. Sám som nakupoval materiál, sám ho porezal alebo strihal, sám rozdelil medzi robotníkov, sám prijal a prezrel pár po páre, sám vyplatil robotníkov, sám vykonal všetko knihovanie a vyúčtovanie. Roky rozkvetu firmy. Do leta 1896 sa Tomáš dlho zbavil, no čo skoro mala firmu postihnúť ďalšia pohroma. Firma Kodič a spoločnosť, u ktorej mali všetci obuvníci vrátane Baťovcov uložené zmenky, skrachovala. Firmu Tomášovo otca to zrujnovalo, no Tomáš sa nechcel vstať. Prišiel s inováciami, ktoré mali túto situáciu vyriešiť. Rozhodol sa začať šiť do banky z plátna, ktoré bolo oveľa lacnejšie a dostupnejšie ako pravá koža. O tzv. Baťovky, platnené do banky s koženou podrážkou a elegantnou špičkou z pravej kože, začal byť vďaka reklame obrovský záujem. Výroba sa rozbiehala vo veľkom, pretože Baťa v roku 1899 zakúpil v Nemecku prvé šiace stroje s ručným pohonom. Anna Baťová, teda jeho sestra, oboch bratov, sa zaslúžila o prosperitu firmy. Prevzala od bratov ekonomiku.
svojim prístupom obmedzila zbytočné plytvanie či nekoncepčné rozhadzovanie získaných finančných prostriedkov. Pôsobila túto svojho sobáša v roku 1898. V roku 1897 boli všetky dlhy zaplatené po dokončení stavby železničnej trate. Z Otrokovic do Vízovic postavil Tomáš svoju prvú výrobnú budovu, v ktorej v roku 1900 zamestnával až 120 ľudí. Časom odkúpil ďalšie pozemky na území mesta Zlín, kde začal rozširovať firemnú infraštruktúru. Tomáš Baťa firmu premenoval k 1. augustu 1900 na verejnú spoločnosť T&A Baťa. Hlavná činnosť bola výroba platnenej a runovej obuvy. Firma bola v rozkvete, ale jej spoluzakladateľ Antonín Baťa vážne ochorel na tuberkulózu. No a na záver si ešte povieme niečo o systéme miest. Vlastne Tomáš Baťa užíval 4 základné druhy miest. Prvá bola pevná mzda, bola určená technicko-hospodárským a administratívnym pracovníkom. Druhá bola individuálna úkolová mzda, bola prideľovaná robotníkom na niektorých špeciálnych postoch. Tretia bola kolektívne úkolová mzda, bola určená pre robotníkov v dielniach. A potom bola mzda účasti na zisku, bola určená pre niektorých vedúcich pracovných úsekov. Vždy na konci roku bola každému zamestnancovi prinesená knižka, do ktorej sa muselo napísať, koľko by si chcel v budúcom roku zarobiť. Baťa vyhlasoval: ste moji spolupracovníci. Výraz robotník nepoužíval a mojou povinnosťou je vytvoriť vám také podmienky, aby ste si tieto peniaze mohli zarobiť. Baťa bol štvrtým najbohatším človekom v Československu a hoci hospodársky veľmi pozdvihol chudobný kraj a dal ľuďom prácu a vyššiu životnú úroveň, v očiach komunistov bol len kapitalistický vykorisťovateľ. V 30. rokoch robotnícky a spevácky súbor Modré blúzy spieval. Copak v tejto republice tu si Baťa Fouka, však až príde revolúce a chce stratiť Kouka. No a to by bolo o Tomášovi Baťovi všetko a dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak vás napadne nejaká známa osobnosť, o ktorej by som niečo mohol povedať v ďalšom videjku, tak napíšte mi to do komentára. Majte sa.